Nazdarek, dlho sme sa nevedeli, dneska to či bez kamery. Takže, vítam vás na mojej hre Resident Evil 2, ale keďže som prežil všetko a je to aj natočené, ale jednu misiu nemám a to je Hunk. Možno poznáte, je to misia za Hunka, ktorý získal G-vírus a musí ho dostať späť. Hrám cez emulátor Nintendo 64, tak sa poďme na to pozrieť. Ideme na Hanka. Yes! Let's go! The fourth Suriol. Štvrtej brtého. Štvrtý Suriol. Let's go! Dal som to bez kamery, niekto neseká, takže ideme na to. Takže zobudzame sa nejakej riti, v nejakom kanáli. A ideme za Hanka. Máme vakcínu. Hank sa prebudza. Ja si to budem takto sejúvať, hej. Nie je to podvod, hej. F5, F7 je load, takže ideme na to. Viete, budem si dávať load a chcem to proste prejsť. Ideme na to. Prešiel som aj remake, ale to stalo za piču. Mne sa najazú by originál, proste ma to vždy ťahne. A vždy mám hororovú atmosféru. Takže chcem sa vám dostať, je to do piče, je to tam, kde je bol vrtulník, a ideme na to. Tak ideme za Hunka, povieme si zbranie. Tu je tá vakcína, kde je vírus, teda do piče. Vírus je to, nie vakcína, musíme to získať do piče preč, z tejto Raccoon City, haly. Máme pištol, máme rokojedu. Toto je Magnumka, to si dám, či nedám, dám si toho. Ideme na to. Takže dobrú som za Hunka, pokračuje, teda začína. Takže vždy si to budem takto saveovať, F5. Super, ideme na to. Nepodvádzal som, neviem. Proste je to emulátor. Ideme na to. Akým nepriateľom tu máme? No tak máme tu takúto zmutovanú kurvu. Oj! Tak to bolo tesné, to bolo tesné. Načo idem ojebávať. Nie, to je na piču. No dobre. Nestýhla. Na týchto parchantov si dám oné shotguny jebany. Á, zviači, super imia. Ideme ďalej. Vždycky ľudia zapisujú tie späť. A ideme ďalej. Normálne som nahypovaný. Čo tu bude? Nikdy som to nehral. Musím sa piť. No do piči. Kurva. Dobre ľudia, dávam si dolar. Čože? Ja? Musím si to zapísať, zazbieram. Je to tak nebude. Viete, hrám takto pokot, no, nevadí. Proste mám oné. Čo tie, aj tu je som. Uľak som sa. Strel som, dobre. Juju. Čo ti jebe, uľa, videli ste tu. Jak šebno, pič. F5. Tu bude asi pavúci, ideme dávo. Tu bude asi pavúci, hola všetko. Ó, jedno som nejebal, ešte druhé. To piče. Dobre, aj tak som to nejebal. Stále mám fino, dobre. Ideme hore. Dúfam, že to prejde ľudia. Možno dostať tofu syna, ak hej, tak aj to náhra. A zase F5-ku. Jebnem. Dobre. Do piče. Ó, to dobre. Á, to sa to jebal. Dám F7. Yes! Kurva, tam som ich mal. Znači takto ľudia. Nabijeme, prebijeme. A rýchlo zráno. Ó, tak toto bolo. Yes, mám to, kurva. F5-ka, stále F5-ka. Dobre. Tam máte vy, kurva, kurvy vyjebané. O, jak sa ich ojebala, Michu, tak to sa so mnou jebala. Kurva tam, no nevadí. Aj tak si dám zase lovať. Dori ti. O, to čo ti jebe, jak som ich preskúčil. Rýchlo. Hunk, pome, ty gadžo. Dobre. Čo si zle. Ja tu sú tie brány bije. Že mi zapíšem. Dám si rastlinu, hej. Hádam, prežijem. Obetujem jednu. A takto si to zapíšem, hej. Neviem, čo tu. No jasné, prijebané vrany, vrany, prijebané. Rýchlo, Hunk, bež.
Yes, ty koko, dal som to. Pome. Ung, bež. Ježiš, dostala vrana. A neubrala mi život. Ľudia, tam F5 zapísal. To čo je? Nejaký psí vieba. No, skúsim aj toto zbraň. 1, 2, 3, 4. Vyjebali psi, skurde. V tom, že tu nikdy nebol. Zatiaľ hrám minútu aj 54. Svetový rekord je nejak 2 minúty, ale ja nejdem na rekordy, ja to chcem prejsť. Takže zapísal som aj 5, stlačil som. Takže dáme si túto zbraň. Magnum do piče. Dáme si Magnum, hej. Boha, iba 12 nábojov. To musím šetriť na, viete ko. Mr. X. Kto tu je? Ja je zombic. Aha, tu je ten ofajč ľudia. Á, použijem pištolku, čo bude. Čo piče? Jeba. Aj zaboj ma. Jebol ma. Normálne murlok, ty kokoj, co mňa. Ľudia, mám to zapísané, takže použiť. Viete, tu nám to pekne odstaví, musím si pre celú halu. O, čo ti jebe, tak... Dobre, poďte. Doriči. Poď. No, majú ma do piče, no ľudia, nám silovať. Je to máme. Čo je do piče? Tuto máme. Tu proste musím prežiť, no. Nesmiem ma chytiť ani jeden zombi. Proste to chcem prejsť. Takže klasika, pištoleto. Sem ja úplne do piče. Nábera. Tak jak som ich ujebal? Musím to dať ešte raz. Jo, takto presne som ujebal. No dobrý. Dobre ľudia, F5. Dáme si shotgun, hej. A teraz budete vidieť. Budete vidieť, ako sa to robí. Prvý. A druhý, a tretí, a prvý. Super. Tu je taký oddych ľudia, hej. Tu je hala. Tu je ako mansión v jednotke. Tu, hala. Tu je to pohodičky. Inak... Zaujímavý výmak, kto je vonku. To som neskúšal. Zapísal som si to. A ani zasa ísť von, nevadí. Škoda. Tu asi je, neviem, kto tu bude. A hlavne, že mám jednu rastlinu. To je najľavnejšie. U 7 minút a som tuto. No dobrý, to bude veselé. Oh my god, au. To piče, asi ma jebol. Asi som zranil. Oh my boys, to piče. No a ľudia, asi si to zase vládnem, nevadím. Čo ti jebe? Bo aký rozjebaný som, no nič, dáme si rastu. Danger. Tak to nemám šancu. Sa dostrel. Kúzela. Ale tu jak najebať. Yes, dostal som. No ale som rozjebaný. Lečo. Toto ľudia nedávam. Tí pavci ma dosrali, to nechá. Skúsim to, ale každopádne si dám volá. No, uvidíme. Čo je tu? Počkaj, čo tu je vlastne? No, dopiť. Oh my god! To ste jemu teraz. Oh, aj trafím, ale ja je. Do piče. Dobre, dám si bohat. Takže sme zase v tejto ryti, takže pavúci nás dojebali. I musím bohatko sejmúť. Trošku obetujem náboje. Čo ti jebe to? Koľko pýta ten pavúk jeba? Dobre, nedal ma. Ale mám kaučion, to je na piču.
Takže radšej idem pomaly, ľudia. Tať auto. Čo si vole? Dobrá. Skúsim si naraz. Ľudia, čo myslíte? Mám to zapísať? No. Mám kautium, takže. Asi to rýchlo prepočím. Čo si to je? To poď. Dá sa ten skurve raz, dá ten pozrieť Magnum. Magnum kaj na nich, ako stvorená. Ale najprv musím vylakať, lebo. Radšej si aj prebijem. Čo ti je, ve? Kým ma zasial som v ryti. Tak poď vidieť. A iba ruka a noha, či čo to? Poď! Bol to koľko pýta tak? Raz ty nabieva. Koľko, celá Magnum je nájsť. Na jednu raz. Jeme. Čo tam bude? Ďalšia. No nič. Oh my god, ona vás je, to mám polibek smrti, ale prežil som to, ja. Ale som nakazaný, ale nie som nakazaný, čo ty je? No tak tu ani nechcem vedieť, čo to bude, ani nechcem vedieť, čo to bude, ježiš, no jasne, sú tu ten skúre, no aj to, takže, dáme si zase volať, ale dostal som sa ďaleko. Takže cez pavúku a to musím prepúčať. Čo ty jebe? Proste rýchlo, jak hova. Nesmie ma zase ani jeden mal. Poď. Dobre, toto bolo geniálne. Toto zapíšem. Okay. Dobre. Dal som to. Dal som. Oh my god, jeden trúbic. Nebo malé žije. Fúj. Ľudia, rád už vás vyúda. Úplne, odfajčený som. Viete čo, ja to... Teraz to ja mrdám, mám to pič. Nejak cez ne prejdem. No tak asi bude. Keď jej utlačím. Oh, mám kaut. Super, a teraz má nakazený pot. Ej! O, ľudia, pozrite, hlava v ryti. To vyzerá ako termogogon, či... Jak sa volá? Tak ľudia, odjebal som ho. Dáme F5. Tu ma nesmie proste hitnúť. Ak ma hitne, som pri. Tak je to vrý. Proste nesmiem aj... Koko, dobre. Mal ti do kúčine. Čurát. Ešte raz si to bude ťažko sa dostať. Ale je to pre mňa výzva, takže... Pak to mal, zelené. O, mám finé. Dáme si na finé a... Bo ja som mal šetriť do ryti. Ale mám iba dve, ale rastliny, to je málo. No, keď ma takto chytí, to by nakazí ma aj. Ič, musím ho zabiť. Áh, to je... Nula. Snažte si prebíja, ak najväčší pán do piče. To. No aj kdo. Oh shit. Volám, som myslel, že ma nejak na to chuj, ale povolne. Jeba, kurvi výba. Proste dá mi hit asi piť. To mám v srdci. Mal kde je v srdci. Kúpilo to je nekonečná. Musím sa dostať z týchto pokoj.
Mojito, mojito. Čo ti je mne tak? Nie si ten jazyk? Wow. Čo je to píče? Dobre ľudia, ešte raz. Pôjde. Ne, pôjde. Každopádne si prebiem. Že mi to zapíšem? Zapíšem si to tak. Kurva tam. Ale doriť. Prepáči za tú obrazovku. Wow, tak to bolo geniálne. Poď, Hank. Ja ti verím. Wow, už ja. To hneď zapisujem. Hneď to zapisujem. Super, teraz dostate cestu. Raz mluvím vám. Použijem to tu. Nič lepšie. Alebo čo dňa, to bude lepšie. Nič, všetkám som si dal hovoriť. Zapíšem to. Za chvíľu príde tá mrtka vyjebaná. Tak poď. Yes, je dole. Á, jebol mi život, tak to nie. Ja to musím dať. No a nechcem sa mapu do piči. Tak poď. Dori, zase ma nebude. Teraz ju dorazím. Píš to. A je to. Jo ľudia, zapisujem. Dal som zvolen jednu raz. Na toto si radšej počkám. Tak mám to znamo. Netrafila, nadera. Teraz trafila, piče. No, zjedz ma ty kurva. Viete čo, správame takto, prekrafili. Každopádne, musím použiť pištoľ. A budem z ďalky. Dobre, si slepá. Yes, toto je nádherné ľudia. Jo. Dal som toho. Yes, motherfuckers. Dobre. Pokus ľudia. Tam sú tie dve kurvy, takže na ten... Tam to bude ťažké, jak svinia. Každopádne idem dozadu a začnem ho nech páliť, kúpiš to. Koľko som dal do tej minulej? Si ho som dal slovné. Musím sa stiahnuť. Kurva. Nakazilo ma, toto je zle. Ty ma nakazí, je to vriť. Skúsim ich nejak obísť, ale asi to je poď. No jedne takto, ale to je kokot. Je mákaz. No proste tá auto... Jedne sa prebojovať. No jedne... Napadá ma Magnum alebo... Magnum kolik rozdiel.
Takže Magnum. Dúfam, že aj... Jedna je dole. Skúsime pištol. Sakra. Kýma, nejí to, je to geniálne. Á, do piči. Ký tu mám aspoň granáty. Ako oné v remake, tu by bol lepšie. Proste na starú hru, ale aj tak je to. Výzva jak hruba. 2. 3. 5. 6. 7. Jo. Dal som obidlo. Ľudia. Fú, tak to teraz bude veselo. 3 na 2 do Magnu. Ľudia, napíš si je. Ešte na mistrnica, cez aspoň jednu vlastne. Tu je čo vlastne? Oh my god, spomen čerta je tu. Je tu Mr. X. Kurva. No, aspoň, že sa dá takto ubiť. Ty pani, kokot. Kým sem prídeš? Ty tu bol Nemezis, už je pri ní. Zapisujem, ideme ďalej. Kokos, sa blížimo, ne? No, to bude veselo. Kurva, no. Chci sa iba zombiť, ale jebnú ťa. Wow, ty koko, už sa blížim. Teraz otázka, dať si rastlinu alebo nie? Zapíšem to alebo? Zapísal som to. Iba na to. Chceme to prejsť. Kokos. Čo s tiebe? Tak to bolo. Tak to bolo riadý hype. Toto zapíšem. Tu je to pohode. Tu dúfam, nikto není inak ma neví. O, taký odýchť. Palerne. Takže zapíšem. Kokolo som. Fá, musím to prejsť do piči. Bo, a tu nikto není. Jak môžem? Ježi, sú tu nerastlivé kvieba. A dúfam, že ma nevidím, jak som vidí. Dobre, idem ďalej. Kokos, ja nevidím tu rastu. Jo, zahnebal som. Ideme ďalej. Ja F5 zapisujem, takže máme pištovku. Ješ ďalšie. Oh my god, tá mal zjeba. Poď, Hank, verím ti. Čo ty? No, žltý. To radšej nezapisujem. Za akú strecha ľudia. Čo to bude? Čo ti jebe? Čo si zle? Kopa zombíkov, poď. Rýchlo. Dobre. Som zvedali, čo to bude. Čo ti jebe? Kurva, jebo ma. Takže ľudia, dostať tú rastlinu.
Takže tak. Dúfam, že ja niečo uberám, nejak som rýchly. Uberám, super. Teraz krásne vidím. Tam máš. Natiaľa si prka, čo? Špina jedna. Dobre, tu už vieme, že si vidíš, do zombic. Čo jebe. Takže do šotka tu mám koľko? Á, 8. Dobre. Zapisujem ľudia. Fú. Čo ti jebe? Nemá takto to? Čo ti jebe, ľudia? To je v piči normálne. Musím bežať, inak sa nedá. Hneď keď sem môj. A takto. Rozjebať ich. Oh! Tak toto bude ešte horšie, ak rastli ľudia. Kurva tam. Piče tam jebať. Pome. Punkt, nedaj sa. Poď, rýchlo! Takže mám kalciu, no ty kokot. Tu je ja najba. Bude ťažké. Poď. To ričí, jebom. Ešte aj ten druhý. Yes. No bola. Posledná rastlina? Všetky. Tu je asi Mr. Igdoli. No jasne, tu je Mr. To bude ťažko. To bude ťažko. Yes! Ľudia, ja som to dal. Fú, čo ti jebe, dal som to. Yes, motherfucker! Ani som to nemusel sejmovať. Ty vole. Mám to ľudia. Kokos, 8 minút. 27 minút som to hral. Na začal toto video. Super. Takže ľudia, staré hry majú niečo do seba. Remakey sú fajn, ale staré hry sú mega. Ak ste nehrali Resident Evil 2, určite si zahrajte originál. A pozrite posledné video od Hanka. Takže misia sa podarila. Vírus G ide do piče v tej haly Raccoon. Takže ja som spokojný. Zahral som si to prvýkrát, nikdy som to nehral, hej. Pekne som ujebal Mr. X na konci. A Hunk, yes. Jebe, to má je dobrý pocit. Dúfam, že mi dajú tofu sír. To by som si zahral. Krásny mesiac, vrtulník odchádza, no. Čo si viac priadol? Som zvedal, čo som dal. Či S-ku alebo S-ku asi ťažko, ale nejaké E-čko by som mohol dať. Uvidíme. Čo ti jebe? Takže agent prežil a G-vírus išiel ďalej. Bla bla bla. End of the nightmare. Prelúd od Anode. Yes. Dúfam, že som niečo získal. Takto si to zapíšem. Super. Čo? Nič som nezískal? No. Ani mi nedal rank? To je jak možno. Ani mi neukázal rank? No nič ľudia. Resident Evil 2. A toto je Nintendo 64, hej. Emulator, keby ste chceli projekt 64. Siahnete, tu máte voľné normál. Je tu taká vychytávka, aj randomizer, keď dáte. Môžete si vybrať medium, hard, violence, násilie. A tu je niečo zaujímavé. Krv. Tri farby. Ja, klasika červená, takže. Lúčim sa s vami. Dajte lajky a odbery. Vaša, čaute.